čase výmeny strmeňa som mal stále pokazený hydraulický zdvihák. V tomto videu vymeníme zadný brzdový strmeň na Honde Civic EK4. Povolím a vyberiem šroub, ktorý mi drží hadičku v strmeni. Dám dole kryt ústrojenstva ručnej brzdy. Drží na dvoch šrouboch s hlavami na 10 mm nástavec. Očistím spoj lanka ručnej brzdy a mechanizmu ručnej brzdy v strmeni. Vyťahnem poistku z čapu, ktorý drží lanko ručnej brzdy. Pokiaľ nemáme pripravený druhý čap, tak sa mu musíme trochu povenovať. Keď je zahrzavený, nepôjde dostať len páčením zo spodu, ale ani otočením s plochým šrobovákom. Mne sa najviac osvedčil postup zovretia čapu do zvárarských klieští a postupným otáčaním a ťahaním nahor ho dostať von, kým sa nedá vytiahnuť kombinačkami. Ak nemáte po ruke teda druhý, treba myslieť na to, že ho treba dostať von tak, aby bol ešte použiteľný, následne vyčistiť a namazať predtým, než pôjde naspäť. Keď som dostal čap lanka ručnej brzdy von, čakala ma ďalšia zábavka, a to odmontovať držiak lanovodu ručnej brzdy zo strmenia. Šrouby treba očistiť tak, aby sme na nich mohli nasadiť celý násad spôly, nech ich nepoškodíme pri odkrúcaní.
Časti šroubov, ktoré trčia zo spodu, je dobré namazať, aby išli ľahko von. Teraz mi stačí povoliť dva šrouby, ktoré držia strmeň vo vodítkach a môžem ho vybrať von. Starý strmeň nebol zlý, menil som ho, lebo som si myslel, že nefunguje správne, ale v skutočnosti bol problém v prepoji brzdových trubiek v motorovom priestore pri firewall. Rád by som o tom neskôr urobil video, lebo oprava bola v podstate zadarmo, ale predtým, než som na to prišiel, som vymenil komplet brzdy na celej zadnej náprave a bol 3-krát na STK, čomu som sa mohol vyhnúť a tie peniaze nasmerovať niekam inám. Keď už meníme strmeň, je dobré premazať vodítka, ktoré sú v držiaku strmeňa a vyčistiť plochy, po ktorých sa pohybujú brzdové dosky. Ideálne na obidvoch stranách auta. V tomto videu to nemám, lebo som nedávno menil kotúče aj dosky a vtedy som vodítka premazal a plochy vyčistil. Brzdové dosky a strmeň vložím na miesto a strmeň zaskrutkujem šrouby, na ktoré som použil zaisťovacie lepidlo. Šrouby dotiahnem a môžem namontovať držiak lanovodu ručnej brzdy. Strmeň sa hladko hýbe vo vodítkach, tak to má byť. Samozrejme po naliatí a ovzdušnení kvapaliny nebude mať toľko priestoru na pohyb. Namontujem naspäť držiak lanovodu ručnej brzdy. Lánko ručnej brzdy zaistím čapom, ktorý ale musí byť čistý a namazaný. Čap poistím závlačkou. Zostáva namontovať brzdovú hadičku a odzdušniť najlepšie celý brzdový systém. Pri montáži hadičky musí ísť medená podložka medzi strmeň a hadičku.
Odzdušnenie brzdového systému vo videu nemám. Keď budem niekedy zas odzdušňovať brzdy, tak o tom môžem urobiť video. Ďakujem za pozretie, hádam vám video pomohlo, prípadne uľahčilo výmenu strmenia a vidíme sa pri ďalšom.